Dobre, takže vytvoríme si textové efekty pomocou masiek. Ako prvé sa naučíme, ako sa zviditeľňuje mriežka. View, zviditeľniť, page grid, mriežka. Tým pádom máme viditeľnú mriežku. Je možné, že táto mriežka nám úplne nevyhovuje, takže vieme si ju ešte nastaviť podľa našich predstav. Pôjdeme do súboru File, Document Properties a v rámci tohto si pohľadáme nastavenie mriežky. V rámci tohto nastavenia vidíme, čo všetko sa dá nastaviť. A chceme, vieme zmeniť farbu mriežky na nejakú inú. Vieme si nastaviť, aby sme namiesto čiar mali napríklad body, podľa toho, čo nám vyhovuje viac. Vieme si nastaviť, či teda naša jednotka našej mriežky sú centimetre, milimetre alebo pixely. Nastaviť si vieme aj vzdialenosť jednotlivých častí, to znamená napríklad potrebujeme mriežku, ktorá má 5x5 cm alebo 2x2 cm. Okay, takže teraz vidíme, ako to vyzerá. A keď sme spokojní s nastavením našej mriežky, tak môžeme zavrieť okienko nastavení. Ďalej potrebujeme vložiť do spodnej vrstvy nejaký pomocný text, takže otvoríme si okienko vrstiev. Vrstvu si môžeme pomenovať písmo, pomôcka napríklad. Zoberieme si nástroj písmo a napíšeme si slovo, s ktorým budeme pracovať, ktoré potrebujeme riešiť. V rámci možností môžeme si zvoliť, či to bude tenké, kurzíva alebo nejaké hrubší typ písma. Písmo si vieme pekne vložiť na tú mriežku a ak treba pri držaním klávesnice Ctrl písmo troška natiahnuť, aby sa nám zmestilo do tejto mriežky. Ak sme spokojní, môžeme ešte nastaviť si nejakú priehľadnosť troška svetlejšiu, nakoľko táto vrstva je len pomocná. Vrstvu uzavrieme, pridáme novú vrstvu. Môže byť takisto pomenovaná. Tak sa na to pozrieme, čo urobíme ďalej. Môžeme importovať do nášho súboru nejaké textúry. Alebo môžeme si priamo textúru vytvoriť aj tu. Takže zoberiem si nástroj obdĺžník, nastavím si možno aj farebnosť a v rámci filtrov mám možnosť tomuto obdĺžniku, tomuto objektu pridať nejakú textúru. Napríklad rough papier. Takýmto spôsobom mám vytvorenú textúru. Teraz potrebujem vytvoriť masku. Masku v tvare písmenka. Troška sa priblížime, aby sme videli, čo robíme. Pomocou pera si obkreslíme pomôcku na základe tohto. Ale ak máme zapnuté priťahovanie linky na mriežku, tak s tým nevieme pracovať. Takže pozrieme sa, kde sa to dá odkliknúť, aby takéto priťahovanie nebolo. Vpravo v možnostiach máte zatlačenú ikonku mriežky, musíte si ju odkliknúť, aby nebola aktívna. Teraz, ak si zoberiem nástroj pero, viem krásne ísť po danom tvare a kopírovať, vytvárať daný tvar, ktorý potrebujem. Tento tvar ale nestačí, nakoľko máme písmenko A, potrebujeme z neho vyrezať ešte aj tvar vzduch. Označím si tieto dva tvary, jeden aj druhý, a pomocou možnosti ciest si vytvorím rozdiel. To znamená, vrchný sa vyreže z toho spodného. Teraz mám už len jeden tvar. Máme tvar, máme textúru. To znamená, ak položíme tento daný tvar na textúru, musí byť na vrchu. Vieme z toho vytvoriť pomocou masiek, takže objekt, klip, set, písmenko, ktoré bude vyplnené danou textúrou. Takisto by sme to vedeli urobiť aj s týmto papierom. Pozrieme sa na ďalšiu možnosť. Teraz si pozrieme, ako by sme mohli vytvoriť ešte nejakým spôsobom textúru. Zoberieme si nástroj štetec. V rámci nástroja štetec si nastavíme štetec štetcový, lebo tu máme viac možností. Nastavíme si jeho šírku. Môžeme si nastaviť aj rôzne iné nastavenia. A môžeme si zvoliť určitú troška priehľadnosť, bude sa tak lepšie pracovať.
Dobre, ak sme s tým spokojní, čo máme, tieto tvary, tieto efektové tvary si zgrupneme, Ctrl G, takže máme ďalšiu nejakú zaujímavú textúru, vytvoríme si tvar masky, budeme to robiť teraz pomocou nástroja pero, aj keď je to oblé, môžeme si na začiatok ešte tie oblinky nechať také ostré, s tým, že máme možnosť nastaviť si jednotlivé body, zaobliť si tieto body a dodatočne ich poupravovať. Kliknutím do bodu a následným upravením jednotlivých tvarov. Takže ak si zoberieme tento tvar, označíme si tvar spodný, tie textúry, zase vieme pomocou objektu a klipu vytvoriť písmenko, v rámci ktorého máme nejakú textúru. A ďalšie, čo môžeme urobiť, a je to veľmi hravé a pekné, je hra s linkou, s cestou. To znamená, ak by som vytvorila písmenko O, ktoré nebude mať výplň, ale bude mať len ťah. Tento ťah môže byť hrúbky, aký chcem, môže byť nejakej farby. A v rámci možností práce s cestou, lebo toto je cesta, v rámci efektov ciest, vieme pridávať určité efekty. Takže pridaním kliknutím na malé plus si vieme vybrať nejaký efekt cesty. Odporúčam skúsiť si skicu, ktorú keď pridáme, nám vytvorí také hravé, bláznivé linky, ktoré si vieme ešte nastaviť. Napríklad vieme si nastaviť, že koľko tých liniek, tých ťahov v rámci tej škice bude. Vieme si nastaviť, či budeme mať nejaké konštrukčné linky, alebo nebudeme mať. Tým pádom tých ťahov tam môžu byť viac. Môžeme si nastaviť variáciu ťahov, dĺžky ťahov. Môžeme si nastaviť frekvenciu roztrasenia daného ťahu, či teda bude taký traslavý, alebo bude taký ostrejší. Ak sme spokojní, môžeme si toto okienko zavrieť. Môžeme sa ešte pohrať s efektíkom priehľadnosti, to znamená, môžeme si vytvoriť rôznofarebné tvary. Môžeme si ich duplikovať, zmeniť ich farebnosť. A nastaviť na to rôzne možno priehľadnosti, aby to možno pôsobilo zaujímavšie. Ak sme s daným výsledkom spokojní, môžeme si vypnúť mriežku, môžeme odstrániť pomocné písmo, môžeme si dané tvary rozložiť podľa toho, ako chceme. Môžeme si ich zarovnať, napríklad písmenko H je skladané z troch tvarov, ktoré si môžeme zoskupiť, zgrupnúť, Ctrl G, poposúvať, presúvať. Ak je nutné, môžeme pridávať novú vrstvu, v rámci ktorej sa napríklad môže objaviť nejaký farebný podklad. A chceme túto vrstvu presunúť, presúvame ju pomocou malej zelenej šipky. A samozrejme po ukončení nezabudneme svoju prácu uložiť.